Dnešný Grant Thornton Cocktail sme sa rozhodli venovať veľmi aktuálnej téme v biznise a to je téma ESG a to je spoločenskej zodpovednosti podnikania na komunity, spoločnosť, životné prostredie a práve veľmi zaujímavé je vidieť, ako modný priemysel vplýva na celé tieto ukazovatele a práve o tom sa budeme dnes rozprávať s našimi hostkami Zuzanou Bobíkovou a Natáliou Pažickou. Ďakujem spoločnosti Grant Thornton za pozvanie do diskusie a som veľmi rada, že aj spoločnosť, ktorá sa priamo modou nezaoberá, oslovila odborníkov z tejto oblasti. Z môjho pohľadu je osveta a šírenie povedomia a zdravého názoru na módu veľmi dôležité, pretože momentálne sa tento segment nachádza vo fáze, kedy potrebuje kompletnú transformáciu. Dôležité pri tejto téme je myslieť nielen na tie globálne témy a vnímať šírku tohto segmentu, ale je dôležité začať od seba. Možností je veľa. Netvrdím, že treba robiť všetko naraz. Každý si vyberme, čo je pre koho najjednoduchšie, čo mu je najbližšie a spoločne sa takáto zmena určite bude realizovať ľahšie. Som veľmi rada, že som mala dneska príležitosť tu byť a rozprávať sa o odevnom priemysle, pretože mi je to veľmi blízka téma. A tým, že som videla, že naozaj každý v publiku bol oblečený, tak to aj znamená, že každého, kto tu dnes bol, sa to aj bytostne týka. Je to komplexná téma a nestihli sme samozrejme prebrať úplne všetko, ale myslím si, že čo si z toho publiku mohlo odniesť určite je, že na každom z nás záleží a každý z nás to má nejakým spôsobom možnosť ovplyvniť, pretože to primárne ide o toho, ako my to oblečenie konzumujeme a nad tým sa vieme naozaj každý z nás zamyslieť. Keby sme naše oblečenie vnímali ako priateľov, ktorých sa staráme a ktorých chceme, aby s nami boli dlhú dobu, aby sme sa o nich starali tak, aby nám aj dlho vydržali, tak by tento priemysel vyzeral úplne inak, ako vyzerá dnes.